Čau ľudia, sme späť. Dneska máme taký challenge, že hrač alebo srač. A ešte vám chcem povedať, aby ste dali subscribe a like. Koľko už, iba 4 lajky a mám 150. Prosím. A ešte dvoch sabov a do 15 sabov. Takže poďme naspäť k videu, že hrač alebo srač. Takže Oský mi teraz dal nejaký challenge. No, takže ja už som si pre teba pripravil. Tú masku si daj na seba, budeš musieť vyznieť 2 minúty. Nie je to nič ťažké. Prečo? No to strašne smrdí vnútri. Hej, no, strašne to smrdí. Ukáž. Smrdí vnútri. Fuj. No sa dá, nechcel by som. Čaute, len pre vás to robím. A dajte subscribe pri part 2. Fuj. Ok, 2 minúty. Nedýchaj ani to. Ok, tak dávaš mi zatiaľ. Čo? Takže dávaš mi zatiaľ. Tomáš, dávaš mi zatiaľ. Čo by si ty urobil? Ty by si urobil... V čom si ty taký... Aim máš hrozný, takže niečo s aimom. Fuj, to smrdí. Ježiš Kriste. Pozeraj, čo robí. Tik, cok, tik. No ale hovorím. Čakaj. Podržíš kameru? Jasné. Díky. Fuj, toto smrdí. Fuj. Aha, bum, viem presne, čo Oský v tebe. No. Koľko vydržíš najviac plišákov v ruke? Alebo proste, že je v gate, alebo všade proste, okej? Dobre. Takže, Dobre, kameru. Počkať. Už môžeš pomaly. Fuj. To už si asi nikdy nedáš na hlavu. Hej. Hej, čiže koľko? Malý? Hociaký. Tak, 1, 2, 4, to všetko zhodím. 5. Si všimaj. Musíme spadnúť, že? Nemôžu spadnúť. Počkaj, rátaš? Budeš to rátať? Koľko ich tu 4, máme? 5, 6, 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. 8. 9, nie, 8. 9. Tak toto je veľké. 10. 11. To vypadá. V jednej ruke udržím toľko to. V druhej nič. Ty koľko máš? 12 alebo 11? 12, 13. 14. 14. 15. Šťastie máš, kam, keby to padlo na zem. Koľko ich máš? 16, 17? Asi, neviem. Dajte do komentov, koľko my si myslíš, že má. Ja som nové zabudol. Kokos. Čo máme 16, 17, 18, tak nejak okolo. Ešte dáš jeden? Mám. Sa ráta? Že mi toto spadlo? Ne. Nie? Ešte vydrž trochu. Tam je malá vec, tento, vidíte to malé? Tu? To taký ten oný, čo to je? Ja vidím, ale to je dosť ďaleko. Nie je to až tak ťažké. Koľko? No to tak možno okolo 25 ich má už. Kokos. To môj chrbát. Ok, toto už asi stačí. OK, dobre. Poď. Musíš sa postaviť. Ideš, Oský, poď. Teraz za mňou. Tu sú chodová, keď chceš.
OK, a teraz už skončil challenge a môžeš ísť dať dole. Koľko ich si tu mal? Takže 1, 2, počítaj sa mnou. 4, 5, 6, 7, 8, 5, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tam máme dieťa. a 20. Rekord. Môžeme zatlieskať. No nečakal. Dobre, to bude všetko pri toto video. A dajte, jak som vám hovoril, like a subscribe pre part 2. Rozumiete? To je všetko. Čaute! Čaute.